Dobrý večer. Nevieš pozdraviť? Dobrý. Ahoj. Tak. Bol si druhý? Takže dobre som došiel. Určite? Aj mi zarecituješ? No spust. A poď Danko dnu. No zarecituj mi. Zaspievam mi? Alebo zaspievaj. Všetko, čo ma dedo naučil. Počkaj na chvíľu. Veselo ti nebude. Keď ty budeš poznať ten vojenský rozkaz. Veselo ti nebude. Keď ty budeš pasovať 90 na mesiac. Toho cigarety aj neveci budeš kupovať. Dobre. Dobre, akú Mikulášsku vieš? No, vieš nejakú. V škôlke, čo ste sa učili, Miku? Celé sa som naučil Mikulášsku škôlke, ale celé to neviem. Tak aspoň trošku. Trošku. No. Ukážem vám 1, 2, 3, 4, 5. Ja už neviem aj počítať. Dobre. A školke počúvaš? Hej. Určite? Aj mamku ocka. Aj babku Určite. detka. Lebo keď nie, ideš so mnou. No. Nejak stratil reč. Berie ťa on, alebo ide so mnou? No nič, no daj sa. Ja som dobrý. Daj sa. Vidíš ty? Ale musíš zarecitovať Mikulášsku pesničku. Vieš nejakú? Pesničku. Mikulášsku. Čerka to teraz. Poď sem. Tu si sadni. Poď. No, vieš nejakú Mikulášsku? Počkaj. Vieš nejakú? Počkaj, to je jen pevník. No, pekný. Hej. No. To bude tá básnička, alebo nebude? Už som zabudol. Zabudol si? No dobre, ale bol si určite dobrý. Určite? Dobre, a niečo som ti donesol. Počkaj. Aj, to je spolu. Však do detské nevíde. To obyvačky. No. Tak. Si bola dobrá? Určite? Čo povieš, Kevin? Aj Franko? Čo povieš? Sa povie, keď sa niečo dostane. Ďakujem. No, no. Dobrú noc. Ty si bola dobrá. A vieš nejakú básničku? Vlasy. A zaspievať vieš? Niečo. Nie? Len nerytmus. Vieš nejakú? Len nerytmus. Viem. Braček pomôže. Nie. Krásna odpoveď. Ty počúvaš? Mám kocka. Najviac zo Ideš ku všetkých. mne? Poď. Najviac zo všetkých. Rezignoval. Nevyzúvaj si to, panočky. No niečo som vám donesol všetkým. Je dobre, deti. Tak, že postupne a rozdieluj to so všetkými, lebo keď nie, a príde čera vás všetky zoberie. Tu máš, ty si najstaršia. Čo sa povie? Ďakujem. Ešte nám zaspívate? A ja sa podelím. Podeluj sa. Aj so mnou. Hej. Určite. Tak? Ja s tebou vymením. Za cibuľu. A môžeš umieť? No? Chceš umieť? Aj uhlieva, pozeraj tam. Vymeníš? Musí položiť. No dobre.
No čo, vymeníš? To má takú veľkú. Hej. Zoberieš si Julie? Aha, to je čo? Ja som dobrý. Hej. No. Určite. Kúrenie drahé treba zobrať. Čo, ideme ďalej? Môžeme. Ale No dobre, ako tak je deti počúvať, lebo keď nie, tá dojde tu čert a zobere. A vymeníme za uhle potom, si to zoberieme všetko. Uhne necháme tu, ale zoberieme. A chodí ešte nové strelky značky. Ninja. Ninja? Ale tie vám predo mnou nepomôžu. No dobre, majte sa. A budete počúvať? Aha, Určite? určite. Lebo ja sa vrátim. A potom príde Ježiš. No. Ale ja mu poviem, keď si budete počúvať. A keď nebudete, tak príde čert. No. A ja vás zoberám potom. Má veľké DPH. No a keď iba ja budem počúvať, tak mňa tu nechajte, že? Aj poslušný, dobre. To sa, že som pobije. Hej tak. Dobre, poďme. Ideme ďalej. Ahoj, A deti. už vieš na postel na Simonkinu. Ahojte. Ahojte. Ahoj. Simonka vystresovaná. Hej.